Takže čaute, tu je Hotro DSF a dneska to bude druhý diel na pásce na blbečky. Takže prvá pásť bude, že si vykopete takto, ako keby takú hviezdičku. Nebo takto vykopete. Takto. Tuto dáte takto TNTčko. Takto dáte tieto blbosti, tieto akože schodiky. A dáme tam takto. A ešte železné dvere dáme ešte na chvíľku deň. Takto. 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 A ešte asi takto. OK. Okidoki. Takto. A už asi treba len nájsť nejakého blbečka, takže Jole, chceš diamanty? Nechcem kvietky. Ale ani diamanty nebudú dole. Tak si ho nechoď. Moje dia. Ok, čo to tu? Haló, je podvod. To si urobil na stôl. Mám dia. Au, ťa len zabil! Čopko! Čurku! Mám dia. Feťák. Moje dia. Tiskisko. Teraz ma pod vodou určite nie. Cipni. Takže takto sme chytili takto vlečka nášho a keď vám to takého nezabije, tak ho ešte môžete doraziť. Dobre. Nemusíte. No dobre, tak zatiaľ sa majte. Čau. Čaute. No, takže sme späť a sme pri druhej pasti, takže vezmete si obsidian, vykopíte si takto jednu dieru, telo tam takto. Dáte si takto, robíte takú mini hviezdičku. Takto. A takto a dáme si tam už nejakú, ešte tam dáme takto obsidian, aby tí šmejni nezdrhli stane. Takže takto. To je len taká kľudná pastička a už si, sakra, som ukázal tvoj Skype, no to nevadí. Takže sa mu po prípade môžete pridať. Ale nemusíte. Dobre, a už si treba zavolať nejakého blbečka, tak taký blbeček si chcel na ňa portnúť. Blbečku, chceš nejaké tie kvietky, tak počkej. Nie, nechcem žiadne. Tak tu máš diamanty. Kvietky. Tak tu máš diamanty. Aj kvietky. Dobre, tak počkaj. Kde sú kvietky? Inak tam nejde. A máme chyteného blbečka. Takže a už si ho len nejako vytrolíme, nezdá sa ti? Moje kvety! Secka. Aj. Zdrá s mojimi diamantmi! Zdrá s mojimi diamantmi! Nechaj ma. Seru na ňo. Tak uvidíme sa pri ďalšej pasti, tak majte sa fajn a zatiaľ... Majte života. A tak zatiaľ čau. Čau. No, takže sme späť a dneska to bude takým, čo som vymyslel. Master kill. Moja pasta, čo som vymyslel. Vezmete si také tieto blbosti, budem vám na to treba ešte také tie čudlíky. Takže,
Prikladajte si, čo ja viem, nejakú takto. Takto vám to bude stačiť, no to si môžete teraz vybrať vy ako chcete. Najprv mňa to stačí bohate takto. A dáme ešte o jedno takto. Dáme to ešte takto. Ja si tu už robím ten. Tu dáme len také tie tintička. By to blbeček nezistil. A už tam dáme len takto 100. A teraz musíte urobiť takto. To viete urobiť. Kedy to aj mne také nevíde. Takto. To musíte to vždycky pokrojiť na kraj takéto. Vidíte takto? Takto. A takto. Takto. To som dosral. Zase som to dosral. Takto. Vidíte? Takto to má vypadať zhora. A už si to len takto označíme, aby ten blbeček nemohol zdahnúť. Moment, OK. Takto a už len na to hodíte také na chlap na doske, len sa nesmiete to tam takto na to vstúpiť ešte hlavne. A už si zobrať len nejakú tú návnadu, na čo to blbečka nalákame, takže diablok, takto. A takto pohodíme. Blbečku, chceš diamanty? Áno. Dobre. Dneska, ale my sme mali doniesť do skladu diamanty, aha, tu sú. Je to nejako veľa dverí. Nie, to je v pohode. Keď myslíš? Počkaj, čo to tu húpa? Pomôž. A ako vidíte, tak takto funguje tá pasť. No, takže toto bude pre dnešnej pasti na blbečky asi tak všetko, tak uvidíme sa pri ďalšom dieli alebo pri ďalšej pasti na blbečky. Tak, majte sa fajn a užívajte život. Čau, čau. Čaute. Oh yeah. Oh yeah.